Čo, ako sa máš? Aj meninám, aj narodinám prejme všetkým ľuďom do vôle. Veci krásne veci, ktoré patria do života, áno. Aby všetko toto zdravia, šťastia, lásky, prachy, peniaze, muziku, Aj babi? sexu, babi, ženy, všetko. Čo patrí životu svetu, áno. A čo máš? To víno či palenka? No stále všetky budú také veci krásne do života, že roky ubúdajú sú roky. Stále človek bol mladý, necelo, mal zašiel tým, No. no Braňo, hýbaj, nasadni, musíme sa ísť. Ideme do Majera najprv. Zober si, čo potrebuješ, ja ťa odvezem do kostola Čau, potom. Braňo. Tak pochod pozasínať. Á, A pekný deň. na... Stále, prichádzal ráno. Nech muzika je, tak tam stále, to je vždycky stále máme, ale rádio si kúpim, si kúpim a vždycky stále, že vy ste na mieste, že vy ste niekde inde, tam, ale raz Budem mať pamiatku. stále, lebo to myslíte ako ja. A robiť pre seba aj pre druhých, to je krásne. A vtedy sa to vidí, že robí to dobre pre seba aj pre celý svet. To je krásne. A kvete rastliny tu sú, to nič nikomu. Hávko, keď prešli hávko, tak to, že povedal, že človeka, že budeš si poznať, že aký človek je, že býva, tak normálne, že býva, s ním pozná ho, aký je ten človek, čo robí a tak ďalej, normálne. A slnečko ťa nekonají. Tak svietí ako normálne. Kamera, hodka, všetko to je. Máš aj kamery, áno. Umyslí. Detsko tak, a čo bude vyslí. No, rokov. Koľko to žijeme? Rokov. Roky. Chce byť večný sám, večný. Takže dáko. Aj vám ozvej, tak krásne schému. Dáko. Aj tebe. Natočil som ho riadne. Lebo ja neviem, čo mi rozprával vôbec.